Vítame vás. S vami ja, Mariana Abeľová. Spolu to je program, ktorý preniesie vás, televízni diváci, v život slovenskej národnostnej menšiny tu, na Zakarpatsku. A nie len. Spolu budeme sa rozprávať o rôznych kultúrnych podujatiach, o sviatkoch, zaujímavých ľuďoch. Takže začneme. V Užhorode svoje podoby bytia predstavil Daniel Čičvák, študent Zakarpatskej akadémie umení zo Slovenska. Viac o tom môžete pozrieť v ďalšom našom príbehu. Rozmanitné diela fotografa vyzdobili steny slavnostnej siene inštitúcie. Na Akadémii umení študujú niekoľko študentov zo Slovenska. Niekto na dennej forme štúdia a niekto na diaľkovej. Ми останнім часом дозволяємо студентам робити свої виставки. V poslednom čase dovoľujeme študentov usporiadovať svoje menšie výstavy. Svoje diela tu vystavovali maliari, grafici a nedávno prejavil želanie aj študent externej formy štúdia zo Slovenska, Daniel Čičvák. Študuje na katedre maliarstva a už dlhšie sa zaoberá umeleckou fotografiou. Pracuje ako učiteľ v detskej umeleckej škole na východnom Slovensku. Prejavil želanie, priniesol fotografie, vôbec v ničom sme ho neobmedzovali a samotnú expozíciu nikto neriadil. Hlavným cieľom výstavy bolo znázorniť všetky formy ľudskej existencie. Rozdiel medzi sociálnymi vrstvami, pohlavím, vekom. Sú tu aj svadobné fotografie, jednotlivé a erotické. Fotografiou som sa začal zaoberať ešte vtedy, keď neboli digitálne fotoaparáty, lebo už mám svoje roky, čiže fotil som aj na film. A vyvolával klasicky v tmavej komore. Môžete nám porozprávať o svojich fotografiách? Čo vy zobrazujete? Kto je na nich? Čo je na nich? Aký zmysel dávate do nich? Určite viete, ako sa tá moja výstava volá. To znamená, že sa volá Podoby bytia. To znamená, že tie fotky sú pri jedle, vo vode, pri chôdzi, pri hudbe, proste všetko, svadby. To sú proste emócie a podoby bytia. Dnešná doba je proste sexy, keď si prelistujete napríklad modný časopis Vogue, alebo ja neviem, reklamy na šaty, na hodinky, všade tam cítiť nejaký sex appeal, alebo ja neviem, jak to mám nazvať. A to je môj štýl. Niektoré sú aj choré, samozrejme, fotografie, ale fotím hlavne mladých ľudí a zároveň som modelingová agentúra, len tak si to hovorím, pretože všetkých tých ľudí, čo tu visia, som si ja vybral na fotenie. A už sa to tak prelína, že už som ako druhák tu na Zakarpatskej akadémii a študujem tu maliarstvo, tak používam už aj modelky a modelov Ukrajincov. Ale najradšej fotím vonku, samozrejme. A s tou modelkou alebo modelom sa prechádzame pol dňa a hľadáme zaujímavé svetlá, miesta a teda. Čiže niečo je pripravené dopredu a niečo je spontánne. Že sa prechádzame a hľadáme tým, respektíve ja hľadám tie miesta. Fotografie sú veľmi rôznorodé. Dá sa ich prezerať celé hodiny a objavovať stále nové detaily, nové emócie. Ešte raz opakujem, že tá moja výstava sa volá Podoby bytia. To znamená, že aj toto sú podoby bytia. Toto je fotka napríklad z Prahy. Toto sú Košice. Toto je Ukrajina. Ona žobre a popri tom telefonuje. A ona biela, takú som ešte nikdy nezažil, že normálna žena, biela, nie cigánka, tehotná žobre. A tento moment je dokonalý. A tento pán opitý, on je z Prahy.
Čiže to sú podoby bytia. Proste tu je ruka mojej kamarátky a tu je ruka jej otca. A pochovávajú, ona, kamarátka, pochováva svoju mamu. Čiže to sú riadne emócie, akože, a nazval som to podoby bytia. Študent druhého ročníka túto výstavu pripravoval takmer 10 rokov. 45% týchto fotografií vzniklo v priebehu 2 rokov, ale niektoré sú aj 10-ročné. Ale väčšina tých fotiek sú 2 roky môjho fotenia. Môžete nám z týchto ukázať, ktoré sú 10-ročné. Napríklad, toto je moja sesternica Martinka, ktorá tu tiež študuje so mnou maliarstvo. To je ona. Toto je ona, toto, tam máš. A toto je napríklad... Vidím, že milujete svoju sesternicu. Ona je na mojich fotkách nie ako modelka, ale ako herečka, lebo ona to vie tak dať. Daniel Čičvák pricestoval z Košic, kde pracuje s deťmi. Učí ich kresliť, fotografovať, tvoriť. Vytvoril pre nich špeciálnu stránku v sociálnych sieťach, kde vystavuje ich fotografie. Takže už od detstva učia sa správne pózovať, odovzdávať svoje emócie. Ja som učiteľ výtvarnej výchovy v meste Košice, kde žijem. Moje obľúbené mesto. A externé štúdium v Bratislave, kde umelecká škola neexistuje. To znamená, že som vybral Užhorod, nie je to ďaleko a externe sa tu dá študovať, že tu chodím každý mesiac na 4 dní. Moja rodina sú všetky moje deti, 40 detí, ktorých učím výtvarnú. Čiže mám 40 detí. Ja som im raz povedal, lebo oni vedia, že študujem tu na externé štúdium maliarstvo a raz som jednej skupinke povedal, že deti, že mne je tu tak fajn v tom Užhorode, že ja idem študovať denné štúdium. A oni sa na mňa pozreli a hovoria, že to nemyslíte vážne. Tak sa zlákli, ale ja som vtipkoval. Niekedy Daniel fotí sám seba. Porozprával, ako sa to vlastne deje. Ak mám náladu a nemám koho fotiť, fotím sám seba, samospúšťou selfie. Táto fotka 1, 2, 3, 4, 5 krát som ja. A táto fotka vo Photoshope mi trvala 12 hodín. 12 hodín spojenie takéto zo mňa. Opýtali sme sa od fotografa, ktorá je jeho najobľúbenejšia fotografia a prečo. S každou tou modelkou a modelom mám svoj príbeh, samozrejme, keď ich fotím a sme kamaráti už. A si sa ma pýtala, že ktorá teraz je fotografia pre mňa tá tak to je táto, pretože tento môj model Ukrajinec sa zabil na motorke. Tak len preto táto zatiaľ. Výstavu mohli vidieť všetci záujemcovia, ale predovšetkým študenti Zakarpatskej akadémie umení. Je to pre mňa dosť dôležité, lebo som tiež umelkyňa a nezáleží na tom, či ide o fotografickú výstavu, alebo je to výstava diel nejakých umelcov. Pre moju budúcnosť je to dôležitý impuls. Najviac sa mi páčili detské portréty, pretože sú úprimnejšie ako dospelého človeka. Dojmy zostali príjemné, dobré. Z tejto výstavy som zobrala niečo pre seba ako pre umelca. Je to všetko preto, aby sme viac odhalili svoj svetonázor a možno, aby sme pocitili aj niečo nové pre seba, čo poukazuje na problémy. A to znamená, že je to pre nás dôležité. Ako vieme, nedávno Daniel Čičvák navštívil Londýn, kde, ako hovorí, tvoril. A preto čakáme na nové, neobyčajné fotografie a výstavu podoby bytia, 3 Londýn. V
biskupskej rezidencii v Užhorode sa konalo udeľovanie novinárskej ceny Mukačevskej grécko-katolíckej eparchie pomenovanej podľa Jozefa Terely. Pozrite, prosím. Toto je tradičné vianočné stretnutie vedenia Mukačevskej grécko-katolíckej eparchie s novinármi a verejnosťou. Novinárska cena, ktorá je pomenovaná podľa známeho ochrancu za ľudské práva a väzne sovietských koncentračných táborov Jozefa Terely, bola založená v roku 2009. Od roku 2013 sa táto cena udeľuje každé 2 roky. Tak nominantov vždy vyberá aj komisia, do ktorej vchádza je Vladyka Níl a ešte iní spolupracovníci, takže oni vybrali, mňa fakticky predložili, ja som to schválil a som rád, že ešte vôbec sa píše niečo, teda, bo sme v takej situácii, keď sa veľmi málo tvorí a preto chcem ako podporovať aj ďalej našich žurnalistov, aj teda už iné formy, ktoré sú dobré články v internete, lebo tam je veľa toho, čo je nedobre a tiež aj nejaké tie krátke filmy alebo informácie, tak jak vlastne bol aj ten, za ktorý ste dostali na odmenu. Chcel by som poželať všetkým alebo zaželať, aby mohli slobodne tvoriť a aby boli iniciatívni a vynaliezaví, aby šírili dobro, lebo niekedy tá informácia vyzerá skôr negatívna a to je škoda, pretože na svete je veľmi veľa dobrého a treba o ňom hovoriť a treba o ňom informovať. Spočiatku biskup Milan Šašik porozprával o hlavných dosiahnutiach cirkvi v uplynulom roku a oboznámil s plánmi na rok 2019. Neskôr cirkevný zbor potešil prítomných neuveriteľne krásnymi koledami a súčasne poprial všetkým veľa šťastia a zdravia. Žurnalistika ako taká je komunikácia s ľuďmi, pretože ľudia čítajú články, sledujú televízne relácie, programy a získavajú určitú informáciu. Je to vďačnosť a pozornosť novinárom za ich prácu, za ich stratený čas a odovzdanie celej samej seba. Pretože ak prácu, ktorú robím dobre, to znamená, že vkladám do nej časticu seba. Myslím si, že to stojí za to a dúfam, že sa ešte rozvinie o niečo viac. Po vystúpení cirkevného zboru sa začalo udeľovanie cien. Vyznamenanie sa udeľuje za publicistické vystúpenia, ktoré propagujú duchovné hodnoty, historickú pravdu, aktívny občiansky postoj a stanovujú zásady tolerancie a vzájomného rešpektu v spoločnosti. Vyznamenanie odovzdával biskup Mukačevskej grécko-katolíckej eparchie Milan Šašik. Medzi odmenenými boli novinári miestnych tlačených vydaní, najmä Sergej Fedaka, Tatiana Literáti, Oksana Štefaňo. Sme nesmierne vďační, že ocenením Terely odmenili aj našu slovenskú redakciu televízneho kanálu Sirius za program Stopami predkov. Budeme aj naďalej informovať o udalostiach, podujatiach, ktoré súvisia s cirkvou, rozprávať o jej histórii a ľuďoch, ktorí sú nejakým spôsobom s ňou spojení. Ceny sú odovzdané. Biskup Milan Šašik požehnal všetkým a zaželal dosiahnuť ešte väčších úspechov v budúcom roku a čaká na nové zaujímavé články, knihy, programy a filmy, aby dôstojne oceniť prácu novinárov a odmeniť ďalšou cenou Terely. Vážení diváci, zostaňte s nami. Uvidíme sa budúci týždeň v televíznej relácie Spolu.